Dobrý deň. Dnes budeme hovoriť o vývoji demokracie v Aténach od jej úplných začiatkov až po vrchol, za ktorý považujeme vládu archonta Perikla. Čo je demokracia, sme si vysvetľovali. Je to teda politické zriadenie v štáte, kde sa na správe vecí verejných, na politických rozhodnutiach podieľa každý plnoprávny občan. Kto je plnoprávnym občanom, aké má základné práva a povinnosti, o tom hovorí základný zákon štátu, ktorý nazývame ústava. Takže ešte raz, v ústave máme zakotvené všetky základné práva a povinnosti občanov. Ústava nám teda definuje, aké rôzne politické funkcie v štáte môžu existovať, kto spravuje štát, za akých okolností. A žiadny ďalší zákon, ktorý nejaký parlament príjme, tak nesmie byť v rozpore s ústavou. Z pravidla každý štát s demokratickým zriadením má zriadený aj nejakú formu ústavného súdu, na ktorý sa možno obrátiť vtedy, ak má občan podozrenie, že zákon, nejaký iný zákon, ktorý bol schválený parlamentom, odporuje niektorým základným ustanoveniam ústavy, ktorá definuje vlastne tie základné ľudské práva a základné občianske práva. K tým občianským právam základným patrí definícia toho, kto je občan, kto môže byť volený a kto môže voliť do nejakých politických funkcií. Prvým autorom demokratickej ústavy bol v Grécku, alebo teda v Aténach, básnik Solón. Solón sa rozhodol rozdeliť obyvateľov do štyroch skupín podľa toho, aký majetok vlastnili alebo akí boli bohatí. Keď sme to veľmi zjednodušili, môžeme povedať, že v prvej a druhej skupine boli tí najbohatší, no a tretiu a štvrtú skupinu toho obyvateľstva boli nemajetní. V princípe platili niektoré zásady. Tí najbohatší mali právo zastávať úrady, mohli sa teda stať archontami alebo členmi areopágu. Zároveň ale mali povinnosť platiť najvyššie dane a v prípade vojny ich povinnosťou bolo vyzbrojiť alebo zaplatiť výzbroj tým nemajetným. Vo vojsku väčšinou slúžili ako jazdci. Tretia a štvrtá skupina boli nemajetní, alebo tí, ktorí mali veľmi málo majetku, nemali právo byť volení. Mali právo voliť, ale nemohli sa stať zvolenými zástupcami, nemohli sa stať archontami alebo členmi areopágu. Na druhej strane nemuseli platiť dane a dostávali výzbroj v čase vojny od tých majetných. Vo vojne alebo vo vojsku slúžili ako pešiaci. To, čím Solón posunul demokraciu dopredu, v tom zmysle, že sa rozšíril počet ľudí, ktorí sa mohli na demokratických procesoch, teda hlavne na voľbe do politických orgánov alebo štátnych orgánov zúčastňovať, bolo to, že zrušil dlžnícke otroctvo, teda plnoprávny aténsky občan, muž, ktorý dovršil 21 rokov, v prípade, že sa zadlžil, strácal politické práva, strácal dokonca osobnú slobodu a stal sa otrokom veriteľa, ktorému nedokázal zaplatiť dlh. Solón oslobodil všetkých takýchto otrokov, ktorí sa dostali
do stavu otroctva kvôli svojim dlhom, ale inak by mohli byť plnoprávnymi občanmi, vykúpil ich vlastne za štátne peniaze z otroctva a zakázal dlžnícke otroctvo. Teda zákon, ktorý umožňoval veriteľovi zobrať do otroctva niekoho, kto mu nebol schopný splatiť dlh, bol vypustený zo systému zákonov a tak vlastne aj tí, ktorí boli dlžníkmi, sa mohli stať voliteľmi, teda tými, ktorí volili niekoho do politických funkcií. Nevýhoda tohto systému spočívala napríklad v tom, že mohli ste byť šikovný, inteligentný, vzdelaný človek, ale tým, že ste nemali majetok, nemali ste prístup ku úradom, nemali ste prístup ku politickej funkcii. Keď sa pozrieme na túto jednoduchú schému, máme tu výkonnú moc. My vieme, že výkonná moc je u nás reprezentovaná napríklad vládou alebo prezidentom. Tak takouto výkonnou mocou v Aténach boli archonti. A samozrejme, že archonti, ktorí navrhovali zákony, tak tie zákony mohol schváliť iba nejaký zákonodárny zbor, to je tá druhá zložka moci, teda prvá je výkonná, druhá je zákonodárna. Takouto zákonodárnou zložkou moci bola Rada 500, ale ako vidíte, tak vlastne do Rady 500 sa mohli dostať len tí najbohatší, hlavne teda prvé dve spoločenské vrstvy najbohatšie. Čiastočne to mohli byť roľníci, pokiaľ mali dostatok majetku. No a nemajetní a bezzemkovia sa vlastne na politickom živote nemohli podieľať inak, mohli byť len členmi tzv. Ľudového súdu. A veľmi zjednodušene, demokracia funguje tak, že archonti navrhli znenie zákonu a tento zákon, buď zaň alebo proti nemu, odhlasovala Rada 400, ktorá bola zložená vlastne len z tých najmajetnejších. Teda Rada 400 bol zákonodárny zbor. A ďalším reformátorom demokracie v starovekom Grécku v Aténach bol Kleisténes. Kleisténes chcel odstrániť predovšetkým ten nejaký nepomer medzi majetkom a schopnosťami, to znamená, chcel umožniť, aby sa do funkcií v štáte mohli dostať aj tí nemajetní, preto uskutočnil reformu. Tá reforma spočívala v tom, že územie celého mestského štátu Atén rozdelil na 10 fíl. Každá tá fíla z tých 10 je reprezentovaná vlastne jedným stĺpcom. Každá fíla delegovala do Rady 500 50 zástupcov svojich, akoby poslancov, a každá fíla bola rozdelená na časť mestskú, časť vnútrozemskú a časť pobrežnú. Takže tých 50 poslancov, ktorí boli delegovaní z jednej fíly, v nich bolo zastúpenie obyvateľov mesta, ktorých tvorili najmä obchodníci a remeselníci. Takisto tam boli zástupcovia vnútrozemskej časti, kde boli predovšetkým roľníci. A potom tam boli zástupcovia pobrežnej oblasti, čo boli tí, ktorí boli spojení s morom, rybári, námorníci a podobne. Tak chcel vlastne Kleisténes zabezpečiť, aby do Rady 500 sa dostali ľudia nie na základe svojho majetku, toho, čo vlastnili, ale na základe istých potrieb, pretože v mestskej časti samozrejme tí obyvatelia mali iné potreby, ako povedzme v primorských oblastiach, alebo ako boli roľníci. Parlamentom, teda zákonodárnou mocou, sa teda stala Rada 500, no a výkonnou mocou zostávajú archonti,
ktorí de facto tvoria čosi, čo u nás predstavuje vláda. A špecialitu, ktorú priniesol Kleisthenes, bol tzv. Ostrakizmus. Bol to vlastne črepinový súd. A vždy raz do roka sa všetci plnoprávni občania, to znamená všetci muži nad 21 rokov, stretli v Aténách a pomocou črepín, na ktoré, hlinných črepín, na ktoré napísali meno politika, ktorý podľa ich názoru najviac škodil za uplynulý rok Aténam, napísali určité meno a tieto črepiny odovzdávali do zberných nádob. Po vyhodnotení tohoto zberu hlasov črepinových, ten politik, ktorý bol na črepinách označený ako najškodlivejší za posledné obdobie v Aténach, musel opustiť na niekoľko rokov Atény a nesmel sa zúčastňovať ani občianskeho, ani politického života v aténskom mestskom štáte. No a Rada 500 teda bola povýšená na parlament, teda na zákonodárny zbor, na zákonodárnu moc, ktorá schvaľovala zákony. My vieme, že demokracia sa teda delí na zákonodárnu moc, výkonnú moc a súdnu moc. Súdnu moc reprezentoval v Aténach Areopág, teda zbor sudcov. Za vrchol demokracie považujeme demokratickú ústavu, ktorú zaviedol archont Perikles. Archont Perikles povýšil občiansky snem na najvyšší zákonodárny orgán. Zákonodárny orgán teda hlasovaním rozhoduje o tom, či zákon bude alebo nebude platiť. Počas Kleisthenovej ústavy to bola Rada 500, teda boli to zástupcovia, 500 zástupcov, ktorých si občiansky snem, všetci občania zvolili za svojich zástupcov do parlamentu, do tej Rady 500. Je to niečo podobné ako u nás, kde si my volíme do Národnej rady Slovenskej republiky svojich zástupcov a tí počas svojho volebného obdobia, čo je v Slovenskej republike 4 roky, hlasujú a teda schvaľujú, či budú platiť navrhované zákony, ktoré im navrhla výkonná moc alebo niektorí z poslancov. V prípade Perikla takéto hlasovanie sa neuskutočňovalo pomocou zástupcov v Rade 500, ale hlasovali všetci. Preto hovoríme, že Periklova demokracia je demokracia priama. Niektoré prvky priamej demokracie máme aj u nás na Slovensku. Je to vlastne referendum alebo plebiscit, kde sa všetci občania môžu vyjadriť ku nejakej otázke, ktorá je predmetom referenda, predmetom plebiscitu. Môžu vysloviť svoj súhlas alebo nesúhlas. Perikles si uvedomoval, že aj keď Kleisthenes zabezpečil, že aj tí chudobní sa môžu stať členmi, povedzme, Areopágu, alebo môžu sa stať archontami v tej teoretickej rovine, v skutočnosti tomu tak nebolo, pretože počas Kleisthena a jeho predchodcov, keď ste sa dostali do vedúcej funkcie nejakej v štáte, nedostávali ste žiadny plat. V istom zmysle to bol istý honor, ale samozrejme stále bol prístupný iba pre tých, ktorí boli majetní, ktorí vlastnili nejaký majetok, ktorý im zarábal a nezarábali si vlastnými rukami. A preto chudobný človek alebo nemajetný človek reálne sa nemohol stať nejakým úradníkom, pretože by sa musel venovať úradu, kde nedostáva plat. A nemohol by sa venovať tej činnosti, povedzme nejakému remeslu alebo poľnohospodárskej práci, aby si zarobil na svoje živobytie. Toto zmenil Perikles zavedením diét. Diety boli vlastne náhradou mzdy práve pre týchto nemajetných,
pre tých, ktorí si nemohli dovoliť z majetkových dôvodov ísť do funkcie a tí dostávali vlastne náhradu svojho platu, čiže tieto funkcie v štáte sa stali platené. A počas Perikla, počas vrcholu aténskej demokracie zároveň vzniká aj veľké zoskupenie Aten a štátov, ktorí boli ich prívrženci alebo spojenci a vznikol Atenský námorný spolok. Ten Atenský námorný spolok vznikol najmä pod dojmom alebo pod vplyvom perského nebezpečenstva, útokov Perskej ríše, o ktorých budeme hovoriť pri nasledujúcom stretnutí. Aténska štátna pokladnica bola umiestnená v Delfách. Delfy boli vlastne významné miesto a posvetné miesto pre všetkých Grékov, pretože sa tam nachádzala veštiareň a práve kvôli tej posvetnosti boli neutrálnou pôdou vhodnou na to, aby pokladnica Aténskeho námorného spolku sa nenachádzala v Aténach, ale aby sa nachádzala vlastne na neutrálnom území. Za peniaze, ktoré členovia Aténskeho námorného spolku vkladali do spoločnej pokladnice, Atény najskôr vystavali naozaj flotilu dokonalého loďstva, ktoré bolo silou schopnou čeliť perskému vojsku, ale po zrekonštruovaní svojho prístavu, vybudovaní flotily, peniaze Aténskeho námorného spolku začali Atenčania využívať aj na budovanie stavieb na Akropole, na rekonštrukciu Peržanmi zničených Atén. A práve za Perikla a práve z peňazí Aténskeho námorného spolku sa Atény stali najkrajším a najvýstavnejším mestom, o čom dodnes svedčia pamiatky, ktoré sú na Akropole v Aténach zachované. Ale o tom budeme už hovoriť na budúce.